5 hodín po obede a opäť som na nohách. Zatiaľ 3000 krokov. A pomalinky to príde. Keď som vychádzal z bytu, mal som za sebou úžasných 200 o nejakej 4:30. Možno? Tak by to asi mohlo byť. Niečo pred 4:30. Takže ideme ďalej. Nevie sa rozhodnúť, či bude búrka, alebo bude svietiť slnko, bude teplúčko. Dúfam, že sa rozhodne, že bude svietiť slnko, bude teplúčko. Tak.